Milí priatelia, dnes sme mali stretnutie so všetkými zamestnancami mesta. V prvom rade som im chcel poďakovať za ich prácu v minulom roku a chcel som im hlavne zdôrazniť, že si vážim to, čo pre mesto spravili a vážim si ich dennodennú aktivitu, ktorú vykonávajú pre mesto Kežmarok a pre jeho občanov. No a zároveň som načrtol, čo v tomto roku nás čaká. Nie len, že je volebný rok a o tých 10 mesiacov budú voľby, ale hlavne, že už od prvého dňa a v podstate už v januári začíname tvrdo pracovať na aktivitách, na projektoch, na investíciách a pracovať na tom, ako zlepšiť podmienky v meste, či už nielen infraštruktúry, ale aj z pohľadu škôl, výstavby športovísk, domova dôchodcov, seniorov, ktorí už teraz začíname stávať, ale hlavne je prioritu mesta a to sú nájomné byty, nájomné bývanie a takisto náš zámer v kasárniach vybudovať priestor s 300 až 350 štátnymi bytmi. Takže to sú také základné priority, ktoré máme a pevne verím, že sa nám v tomto roku ich podarí aj splniť.